Toto prostredie som si nevybral náhodou, ale aby som sa k tomu dostal, chcem vám vysvetliť niekoľko vecí. Po letnom videoteste Audi RS3, ktoré mi doslova vyrazilo dých, a iste viete, že existuje okrem karosérie sedan, ktorú som si mohol skúsiť aj vo verzii hatchback, je tu po tretíkrát možnosť vyskúšať RS3. Má tam drobný, ale veľmi dôležitý dodatok Q, keďže vidíte, že je postavená na veľmi úspešnom malom crossoveri Audi Q3. Aby sme si ten názov RS Q3 trošičku rozložili, tento videotest bude mierne iný, ako bežne robievame v top speede. Rozoberme si to podľa písmen. Pretože R v tomto prípade znamená rýchlo, S znamená seriózne, Q znamená kvalifikovane. No a bolo by škoda, keby som si tieto veci užíval len úplne sám, takže aj keď kamere toho veľa nebude, povedzme ako traja kamaráti. Pretože takéto auto a jeho schopnosti, dynamický potenciál a radosť z jazdenia, o tu sa chcete podeliť aj s kamarátmi. O čo konkrétne? Je to druhá generácia Audi Q3, ktorá prišla v roku 2018, a teda auto, ktoré v tej vrcholnej verzii existuje o dosť neskôr. Prišlo na trh zhruba pred rokom. Toto je špeciálna edícia, ktorá teda ponúka v útrobách nie aktuálnu, ale predošlú generáciu Audi RS3. To ale znamená, že stále naprieč uložený radový 5-valcový 2,5-litrový TFSI motor, ktorý má ale väčší výkon, ako bolo v predošlej generácii Audi RS3, teda 400 koní, 480 Nm z 0 na 100 za 4,5 sekundy a maximálka obmedzená na 250 km za hodinu. Akokoľvek je to teda crossover, auto s vyššou svetlovýškou má neskutočný dynamický potenciál, čo si v tomto videoteste viac než živo až živelne predstavíme. Poďte spoločne so mnou zažiť rýchlo, seriózne, kvalifikovane. Kvalitná 5W30. Tá cena, ten výber! Filtre a oleje.sk. Keby bolo pekne a sucho, ako teraz bohužiaľ nie je, z 0 na 100 by sa to dalo vďaka launch kontrolu za 4,5 sekundy. Ja mám aktuálne 3 stupne, čiže auto sem tam aj zažmurká a povie, že môže byť aj námraza. Takže bez ohľadu na to, aké pneumatiky sú na aute obuté, je úplne zrejme, že toto teda u UHP prostredie veľmi nie je. Napriek tomu som na tejto našej trati, aby som nie ani tak útočil na čas, ale skôr objavil tú dynamiku, ten potenciál, tie schopnosti auta, ktoré z toho, čo zatiaľ zažívam po celý týždeň, sú mimoriadne dobré, to musím podčiarknúť. Naozaj mimoriadna Q3 je tá Audi RS Q3. Aby som objavil jej potenciál, takže na volante hneď volím tlačidlo RS a buď si to zapínam do režimu RS1, RS2 alebo do toho aktuálneho režimu, z ktorého ste vybehli. No, použijem režim RS1 a zatiaľ sa nebudem dotýkať tlačidla na deaktiváciu tračnej alebo stabilizačnej kontroly. Na tomto povrchu myslím, že netreba. Alebo teda určite nie v prvej jazde. Takže, ja som pripravený. Skúsme si tam dať športovú prevodovku ešte. A bez launch kontrolu v tomto prípade. Som prekvapený, že prevodovka síce je v otáčkach, ale takých skôr stredne vysokých, nie úplne v obmedzovači, ale radí fajn, kopne, škodne, hluku vnútri je na rozdávanie. No a radšej idem na tie brzdy skôr, pretože naozaj ten slid, ktorý tu je, týmto, alebo vlastne žiadnym pneumatikám nepristane. Výborný rejt má to auto, čo si sa zbláznil, a perfektný volant. Ohromne dobre sa mi to na volante pracuje, tento volant je naozaj umeleckým dielom. ABS-ko relatívne neskoro zasahuje, napriek tomu, aký povrch mám pod kolesami, a vďaka pohonu oboch náprav to ide naozaj veľmi slušne. Toto už dávno nie je taký ten zastaraný pohon pre tej priečne uložené motory z VW Group. A vrešťac do cieľa na dvojke pri takmer 7000 otáčkach. Veľmi dobrý pocit z toho mám a som prekvapený, ako dobre to drží. Toto naozaj nie je možné. Takže s trošku väčšou odvahou sa pustím do druhého kola a myslím, že aj čiastočne odomknem tračnú a stabilizačnú kontrolu. Ale najprv mi Alex povie, koľko mi odmeral. Koľko bolo? 55,5.
555, tie čísla si spájam s inou značkou. Nie z Audi, toto sa mi spája s veľmi ostrými Subaru, ale teda môžem povedať, že toto veľmi iná ako jazda na ostrom Subaru nebola. Napriek tomu teda šiaham na tento gombík, na toto tlačidlo vedľa start-stop systému, ktorý mimochodom pravdepodobne není, áno, nie je deaktivovaný, takže teraz si ho manuálne, napriek tomu, že som v RS mode, to je trošku mrzuté, takže nie je to úplne vypnutá tračná stabilizačná kontrola, len čiastočne, to sa teda takto stáva, že tie auta majú medzirežimy. Launch control, 3,5. Čo si to bola, jaká kopačka? Pomoc! Ja neverím, ako toto dobre drží na tejto otrasnej ceste, ktorá je čiastočne špinavá, nehovorím otrasná, čo sa týka povrchu, ten je super hladký a tak, ale ó, jemný power slidík. Nenormálne dobre to ide. To dobre brzdí. Už som nebrzdil veľmi inde, ako keby som bol na suchom povrchu. Tak toto je palba, pomoc. Ohromne dobre sa mi tu sedí, mám výbornú ergonómiu. Auto celkom dobre cítim, napriek tomu, že hmotnosť tohto auta je, predstavte si, 1775 kg, to je naozaj dosť. Je trošku nedotáčava stále, to je pravda. Musím kričať, pretože sa tu prekrikujem s tým 5-valcom. A tentokrát na trojke do cieľa, nie na dvojke, na trojke už. Takže ja šípim, že ten čas z predošlej jazdy by mohol byť o malinko lepší. Alex mi hneď povie. Pán časomerač, kde sme? Malinko, ale aj dosť. 53,2. Čo si, tak toto sa dostáva do tabuľky, do top 5-ky. Na tomto povrchu? S letnými pneumatikami? U UHP kategórie, ktoré sú teda v trojstupňovom prostredí, pripomínam. OK, medzičasom stúpla teplota na 3,5, aby si vedel. Dobre, idem ešte raz a tentokrát to vypnem celé. Takže ja, fane Bože, dúfam, že to teda na tej ceste udržím. Už nejdem ani tak po najlepšom čase, lebo 53 je, to je zázrak a úžas zároveň. Chcem skôr ešte objaviť auto možno v inom charaktere. Teraz by som nemal mať nič iné k dispozícii, len ABS-ko a adekvátne tomu aj nastavím svoje receptory, aby som nikde nechyboval. Boky, Maroško, boky trošku. Neuveriteľne to ide dopredu, toto je strašne dobre. To je strašne fajn. A viete, čo je skvelé? Že keď sa rozhodnem jazdiť v manuálnom móde, tak tá prevodovka drží zaradený rýchlostný stupeň a nepreradí. Ten motor môže byť v obmedzovači aj niekoľko sekúnd. Ten raid ja odpadnem, akože štvorkolka s takým dobrým raidom. Ja tam nemusím naplno zatočiť volant, takže na manevrovanie do mesta úplne výborné. Určite idem rýchlejšie ako pre došlom kole, čo sa týka maximálky tu dole kopcom. Drift mod neočakávajte, to prináša až tá nová generácia Audi RS3. Torque splitter, ako to teda má nová RS3. V Audi RS Q3 neočakávajte, pripomínam, opäť tu je skrytá tá predošlá Audi RS3, ktorú sme takisto veľmi ľúbili, veď čo si budeme hovoriť, to čo priniesla tá nová generácia a čo dokázala na tejto trati a ako sa prejavila v mojom teste, to bolo niečo úplne z nebies, ale toto tu je, prosím vás, crossover, ak nie doslova SUVčko. Asi nie sme lepší, či? 54,3. Tak, na to, že je auto celé v týchto podmienkach, ja si myslím, že môžeme si viac než gratulovať. Veľmi pekne ďakujem, stálo to za to, naozaj toto auto je do každého prostredia a do každého ročného obdobia. Ako
akokoľvek bláznivo to vyzerá, mať prilbu v tomto aute nie je úplný nezmysel. Tie dynamické parametre na papieri sú jedna vec. 400 koní znie výborne, o to lepšie znie zrýchlenie z 0 na 100 za 4,5 sekundy, ale druhá vec je, ako sa to dá pretaviť do skutočnosti. Pretože, poviem vám úprimne, mal som už v rukách nejeden vrcholný model malých alebo stredne veľkých SUV-čiek, alebo teda crossoverov, a sklamali ma. Nejazdili tak dobre, ako sľubovali na papieri. Ak aj boli rýchle, boli nie úplne, povedzme, stabilné, nebolo to úplne jednoduché s nimi a v mnohých oblastiach boli pre mňa frustrujúce, pretože niektoré z nich dokonca ponúkajú aj len pohon jednej nápravy. Niektoré z nich ponúkajú pomalé prevodovky, iné z nich nemajú dostatok trakcie, ďalšie dokážete zabiť na brzdách. Toto je hotový komplexný balíček. Tak ako som si s týmto autom zajazdil, napriek tomu, že je december, napriek tomu, že vonku sa teploty pohybujú ledva nad nulou, a napriek tomu, že mám obuté najväčšie možné 21 palcové nádherne takéto medeno-zlaté disky Audi Sport na letných pneumatikách, toto konkrétne sú Conti Sport Contact 6, a ja nechápem, ako je možné, že tak dobre v týchto, pozrite sa, studených a častokrát vlhkých podmienkach fungujú. Pochopiteľne na snehu som s nimi nebol a ani by sa mi tam s nimi nechcelo, ale to R-ko v názve, rýchlo, je v tomto prípade úžasne dobre vystihnuté, komplexne zmáknuté. Toto je jedno z najlepších ostrých SUV alebo crossover aut v tých malých kategóriách, aké som mal doposiaľ v rukách. A keď tak nad tým uvažujem, tak je to v podstate štvrtý typ karosérie, ktorý si v prípade RS3 môžete vybrať. Môžete ju mať ako hatchback, sedan, ako klasický crossover 5-dverový, alebo ako v tomto prípade sportback. Pod kapotou tohto auta sa nachádza doslova malý zázrak, špeciálne v tomto čase, v roku 2022, že si ešte stále môžete kúpiť auto v podstate kompaktnej kategórie, keďže je to najmenšie, alebo teda druhé najmenšie SUV, ale crossover, ktoré Audi ponúka, s 5-valcom. Objem 2,5 litra znamená jednu vec. Preplňanie turbom, naozaj vysokotlaké, je úplne druhá záležitosť. Maximálny výkon 400 koní, teda 294 kW, a nielen pri jednej špičke, ale v peknom rozsahu. Od 5900 do 7000. Áno, tento motor sa dá točiť do viac než 7000 otáčok. A maximálny krútiaci moment, bezmála 500 Nm, aby som bol presný, 480, je k dispozícii od 2000 do takmer 6000 otáčok. V spojení s dvojspojkovou S-tronic 7-stupňovou prevodovkou to auto páli neskutočne a stále má dosť dychu. Takže je výborné nielen na ostrú športovú jazdu, ale vďaka 7 rýchlostným stupňom aj na pohodovú dlhú jazdu na diaľnici. Na nej, prekvapivo, nebude žrať až tak veľa, ako žerie v meste, alebo keď tomu nakladáte, pochopiteľne. Ale to už je charakter turbomotorov, že svoju spotrebu dokážu aj strojnásobiť. So športovými autami mám naozaj veľmi bohaté skúsenosti za tých zhruba 25-26 rokov motoristického novinára, špeciálne odkedy robím magazín Top Speed, pretože na takéto modely, ako je napríklad RS-Q3, sme boli odjakživa vysadení a zameraní. A napriek tomu ma veľmi prekvapuje, ako ostré a športové toto auto je ochotné byť aj v režime efficiency. Jazdím v ňom väčšiu časť tohto týždňa, pretože na tej spotrebe naozaj záleží. Je tu síce 60 litrová palivová nádrž a zdalo by sa, že s ňou auto prejde naozaj veľké vzdialenosti, no bohužiaľ, keď si prelistujem tie spotreby, ktoré tu sú, tak dlhodobá pamäť na 1280 posledných kilometrov je na úrovni 14,5 litra. Ja chápem, že každý, kto to dostane do rúk, a nemusia to byť len motoristickí novinári, ale aj rôzni ľudia, ktorí sa o také auto zaujímajú, prvé, čo skúšajú, je pochopiteľne dynamický potenciál. Málo kto bude testovať brzdy naplno a málo kto vôbec tuší, že takéto športové autá ich majú 5, 7, niektoré dokonca aj 10 násobne výkonnejšie ako samotný motor. Pretože aj výkon brzd sa udáva v kilowattoch, alebo teda môže sa udávať aj v koňoch, a je náramne väčší ako je výkon samotného motora vždy, ale každý chce vedieť, za koľko to a ako to ide z 0 na 100. A podpisuje sa to na tej spotrebe. Čiže na našej trojmixovej jazde, teda na trimixe, som to zajazdil za
necelých 9 litrov na 100 km. Pretože je to teda dvojspojková 7-stupňová prevodovka TSG. RSQ3 je vcelku vhodná aj na diaľnice. Na 7. rýchlostnom stupni bude pri 130-ke točiť 2200 otáčok a hlučnosť sa v tom čase za suchého počasia bude pohybovať na úrovni 66,5 decibelu. Je tu cítiť takú hutnosť výfukov a takú tú basovosť, čiže niektorí ľudia si tú hlučnosť všímajú viac, iní menej. Dalo by sa povedať, že možno polovica osadenstva bude vnímať toto auto na diaľnici ako veľmi tiché a tá druhá citlivejšia polovica povie, že je tu také dudenie neustále, ale je to teda veľmi ostré športové auto, takže v podstate úplne v poriadku. Audiny sa stali spoločenským statusom už naozaj veľmi dávno a v podstate je úplne jedno, ktorý model alebo teda typ máte. Takže aj takáto Q3, aj v tých základných verziách pre mnohých ľudí znamená taký malý sen. A keď sa im na ňo podarí dosiahnuť, znamená to, že sú úspešní, že sa im darí. Toto je úplný vrchol ponuky, no ale stále je to veľmi praktické auto. Je relatívne pohodlná, relatívne je dôležité podčrknúť, pretože toto je stále ultrašportové crossover auto. Napriek najväčším diskom v ponuke, nebudem vás od nich odhovárať, ako zvyknem robiť v iných videorecenziách. Toto auto samozrejme môžete mať aj na 19-kách alebo 20-kách, ale tie 21-tky sú absolútne v poriadku. A teda iste viete, že aj v Bratislave máme úplne rôznu akosť ciest, takže nebude treba uberať na dizajne, na exkluzivite a na kráse tohto auta, pretože reprezentuje vás rovnako ako to, ako sa oblečiete, ako to, ako vystupujete. Jednoducho pôsobíte seriózne, tak ako S v názve. Základná cena tohto auta je 72 tisíc eur, no došpecifikované je na úroveň až 88. A to ešte stále nie som istý, či je tu úplne všetko, čo by v RSQ3 mohlo byť. No napríklad sú tu tieto úžasné sedadlá vpredu, ktoré ale za prípadok, aby boli v takom stave, že nie len tie RS športové sedadlá, ale aj s vyhrievaním a kompletne elektricky nastaviteľné budú stáť viac než 2500 eur. Ale viete čo? Určite ich v tomto aute chcete, pretože v málo pohodlnejších a zároveň športových sedadlách som v živote sedel. Preto som na mieste spolujazdca, lebo vám chcem povedať, že v tomto aute aj tí, ktorí sa prevezú ako spolujazdci alebo sediaci vzadu, sa budú cítiť veľmi pohodlne a športovo zároveň. Prosto asi je na to vhodné slovo výnimočne. Čiže rýchle, veľmi pohodlné a výnimočné cestovanie. Vodič má k dispozícii takýto Alcantarový volant. Radiaca páka, na môj vkus už trošku vysoká a dlhá na to, aký máme rok a aké drobné kyptiky sa vyrábajú, ale v princípe je veľmi presne ovládateľná, čiže vodič veľmi dobre stále vie, čo má zaradené, aký jazdný režim, veľmi rýchlo to hodíte a prsknete do manuálneho módu a pochopiteľne k dispozícii sú aj tieto veľké motýliky pod volantom. Ale to všetko samozrejme patrí vodičovi. Ja som spolujazdec, zažil som to na tomto mieste a bol som veľmi spokojný. Aj vďaka prípadkovej hudbe Sonos, ktorá je v tomto aute a pravdu povedec pre mňa úplne nová značka, ktorá sa číta rovnako spredu ako zozadu. A ešte som ho nedopustil, nepočul. Mám veľké medzery v HiFi systémoch, to je fakt. Ak mám rozvinúť písmeno Q v názve tohto auta, kvalifikovanie a špeciálne pre RSQ3 model, môžem hovoriť o tej hnacej technike, respektíve o hnacom agregáte. Nik iný vám neponúkne 5 valec v aute takejto kategórie, nik iný vám neponúkne tak bohatú trakciu ako systém Quattro. A to nepreháňam skutočne, udivuje ma to po celý týždeň. A nik iný vám neponúkne tak robustne a veľmi silno postavené auto. Auto, ktoré je pripravené na zneužívanie, na doslova bitku, môžete si k nemu dovoliť úplne rovnaké veci a vydrží to ako klasickému inému, oveľa nižšiemu, menšiemu športi, ako či už coupé, alebo teda v karosérii sedan. Auto, ktoré by ste úplne prirodzene vzali na okruh. Ani s týmto by ste sa na ňom určite nehambili, ani s ním by ste na ňom nejazdili žiadne zlé časy a ani s ním by ste to auto vyslovene neutrápili. Je doslova postavená tak robustne, že po celý týždeň mi všetci ľudia majú problém zavrieť na ňom dvere, pretože každý to vníma ako krásne, luxusné a naozaj nie je lacné auto. Všetci ho zatvárajú zhruba týmto spôsobom, že tie dvere ostanú špeciálne vpredu nedostatočne privreté. Treba s tým trestnúť. Tomu autu to určite neuškodí, len ľudia to vnímajú tak, že by bolo možno dobre ich trošičku nastaviť, pretože sa s takýmito krásnymi dverami na tak krásnom aute nikomu nechce trieskať.
To je šialené, ako dobre tieto auta to Audi robí. A k tomu pridá tam ten výborne zmáknutý interiér, ktorý je prémiový materiálmi, spasovaním, krásnymi farbami, nielen karbonom a týmito nádhernými červenými ploškami tej Alcantary, alebo teda tohoto bruseného semišu. Výborné sedadla. Sú viac komfortné než športové, ale na tej športovosti im pre mňa s mojimi nárokmi naozaj nič nechýba. V úžasnom rozsahu je možné nastaviť kolísku, predĺžiť si sedák, nastaviť si bedrovú opierku, výškovo i pozdĺžne, tu by sa mali Japonci naozaj poriadne učiť. Výborné vedenie aj v oblasti lopatiek a pritom už teraz cítim, však som v nej trošičku voľnejšie uložený, že aj postavy, ktoré majú 90 alebo 100 kg v tejto sedačke nebudú, ako keď si po 5 rokoch obujete lakovky, ktoré ste mali na svadbe alebo na krstinách. Jednoducho, budete sa to cítiť veľmi, veľmi pohodlne. A na rozdiel od Audi S3 získate aj novú úroveň výhľadu z auta, pretože vďaka vyššiemu posedu, vďaka lepšiemu rozhľadu, vďaka tomu, že tieto okna nejako zásadne nie sú delené, a sedíte vyššie pochopiteľne v tejto kabíne, lebo aj v najnižšej možnej polohe sedím ako v čakárni, tým opisujem stav, že kolenami visia a hompálajú sa dole, hej, pri tomto zlome tejto sedačky. Nemôžem mať nohy pred sebou, mám ich pod sebou, toto nie je veľmi športový posed, ale v tých crossoveroch alebo SUVčkách sa to veľmi lepšie vážený ani urobiť nedá. Jednoducho, úprimne poviem, s takým drobným dešpektom som bral tú RSQ3, pripomínalo mi to nevydarené verzie ostrých miníkov, ako bol Countryman alebo Paceman vo verziách JCV, teraz JCW, z ktorých som teda bol naozaj mimoriadne sklamaný. A odtedy sa so mnou nesie takéto fluidum toho, že prečo existuje takáto verzia v RS, hej, verzii, nielen v S, tak mohla to byť SQ3 a mohlo stačiť, ale toto RS-ko, tuto, nie je premrhané potenciál, len preto, lebo sa to dá, tak ako za premrhaný potenciál vnímam, ale teda musím podotknúť predošlé generácie JCW miníkov Cooper S. Tie najaktuálnejšie som zatiaľ ešte nemal možnosť vyskúšať. Takže toto auto je za mňa jedno z ohromných prekvapení, jeden úžasný super športový stroj v tele, ktoré zodpovedá maminke, alebo teda potrebám novej, oveľa mladšej generácie ľudí, ktorí na prvé miesto budú klásť možno ani nie takú tú športovosť, ale skôr možno ten image, tú praktickosť a tie zážitky, za ktorými sa s takýmito autami vyberá trošičku ľahšie. Mám na mysli zážitky, ktoré nesúvisia nevyhnutne s autom samotným, ale to auto je prostriedok, ako sa k tým zážitkom dostať. Pravdu povediac, keď som dostával toto auto na test, respektíve dohodol som si ho na decembrový termín, hovorím si, kto by už v karosérii Q3 potreboval RS model? Určite by mohla postačiť verzia S, alebo iná relatívne výkonná verzia, pretože toto nie je tak typické športové auto, ktoré si kúpi tatko, šéfko rodiny, na to, aby sa tešil. Pretože dynamický potenciál tohto auta konkrétne vaša rodina vlastne nezvládne. Manželka alebo frajerka a deti vzadu ani nehovorím, by neustále vrieskali a možno by im aj bolo nevoľno, keby ste jazdili tak, ako toto auto skutočne jazdiť dokáže. A to nehovorím len o zrýchlení v priamke, ale hlavne o zákrutách a keď sa pozriete na tie velikánske brzdy, aj o tom, ako dokážete naozaj veľmi neskoro a veľmi intenzívne do zákrut zastavovať, respektíve spomaľovať. Prosto toto tu je naozaj plnohodnotný RS model. Nie len štítky na aute, ktoré sa podarilo zabaliť do až povedzme vyslovene vražedne vyzerajúcej čiernej
má viacero tvári. Tým, že je celkom pohodlné a priestranné v interiéri, lebo je zásadne väčší ako prvá generácia tohto istého modelu Audi RS Q3, že má 530 litrový kufor, aj keď nakladacia hrana je pochopiteľne o čosi vyššie, poslúži počas týždňa ako skutočne dobrý rodinný kočiar na to, aby ste odviezli deti do školy alebo do škôlky, aby ste vybavili nákupy, aby ste cestovali na krátke a stredne veľké vzdialenosti. A potom cez víkend, keď necháte rodinu doma a rozhodnete sa, len raz za mesiac napríklad, ukázať svojim kamarátom, čo toto auto zvládne a vyberiete sa na uzavretú trať, na nejaký krásny horský priesmyk, alebo na miesto, kde si to naozaj môžete dovoliť rozbaliť bez toho, aby vás naháňali policajti, toto auto vás v najmenšom nesklame. Všetci budú hýkať. A možno aj oni budú potrebovať sáčky. Apropo, už v niekoľkých videorecenziách predtým som urobil jednu zásadnú chybu. Sťažujem sa na to, že sa dajú budíky na tomto aute pozerať len v rozložení, ktoré mi neúplne vyhovuje. V tom typickom RS hokejkovom rozložení. Moja chyba, pretože som si nenaštudoval dostatočne možnosti toho MMI systému. A virtuál kokpit na Audi môže vyzerať buď úplne klasicky, že máte dva veľké budíky, ktoré sa dajú stiahnuť do veľmi malých budíkov, alebo tam bude tá RS hokejka. Oni to mimochodom volajú RS Sport a RS Performance. A každý z nich si môžete ešte trošku nakonfigurovať. Tak za to sa ospravedlňujem. Keď som prišiel do tejto kaviarne na dobrú kávu, tak sa ma čašník opýtal, či je to Q5, pretože tu na rohu parkuje dennodenne jedna Audi RS Q3 predošlej generácie. A teda tak zásadný veľkostný skok to je medzi týmito autami. Takže keď sa pozrieme na základnú cenu tohto ostrého modelu, 72 000 eur, je to naozaj dosť peňazí. A vyštrngať ju môžete aj ku kilečku v podstate, keď si teda pustíte uzdu a zakliknete väčšinu tých príplatkov, ktoré sa do tohto auta dá, ako napríklad tieto úžasné zlato-žlté 21-tkové disky. A už asi viete z mojich videorecenzií, že auta, ktoré mám rád, snažím sa k ním aj zladiť, preto žltá košela k čiernemu obleku. Takže peniazy to málo nie je, ale dostávate aj podstatne väčší kus auta. Takže s touto generáciou sa podarilo čosi, čo by mi pri predošlej ani nenapadlo. Tá mohla mať 17-ky, 18-ky, možno 19-ky, teraz do 21 palcových diskov, ktoré zásadne to auto na ulici pozdvihnú. Napriek tomu, že ako je v tejto špeciálnej celej čiernej edícii, vyzerá tak trošičku vražedne. Farieb na výber je naozaj dosť, stačí si len vybrať. Ale v prvom rade na to bude treba trošku zarobiť. Otázkou teda je, ako sa k takému autu dostať. Nuž, buď sa vám na neho podarí zarobiť, alebo sa dobre oženíte, alebo sadíte na tie správne karty. Ja som sa v prvej polovici týždňa ohromne tešil. Ešte stále svietilo slnko, aj keď bolo veľmi zubaté a teploty sa pohybovali tak skôr k 10 stupňom Celzia. A zrazu treba nakrúcať, pretože po týždni vnímania, zisťovania, merania a skúšania tohto auta mám k dispozícii len sichravé počasie, dokonca snežilo, v noci mrzne, mrznem aj ja vlastne. A to, čo dokázali tieto letné pneumatiky, mi až pripomína... Toto nie je dobré. Toto nie je dobré. Dobre. Až to hraničí s tým, že vám inštruktor školy bezpečnej jazdy bude hovoriť, že vlastne aj úplne v chladnom počasí a v zime sú vhodné letné pneumatiky. V žiadnom prípade nie, na to zabudnite. Ale aby sa toto auto dostalo na našej testovacej trati do top 5 s najlepšími časmi medzi 30 autami, ktorých potenciál si teraz nemusíme do detailu rozoberať, pretože nás iste dlhšie sledujete a poznáte ich veľmi dobre, to je jedno z najväčších prekvapení hot hatchov, alebo super crossoverov, akokoľvek ich nazvať, zažil. Ak teda existuje nová Audi RS3, ktorá by absolútne vzala dých a v tomto aute sa nenachádza, vôbec nemusíte ľutovať, pretože jediné, čo tomuto autu chýba, je naozaj len ten drift mode, alebo teda ten torque splitter vzadu.
Ako vidíte z videí, je schopné sa to šmiknúť. Ako vidíte zo záberov a z toho času výsledného, je schopné to jazdiť neuveriteľne dynamicky. Takže ak na to dokážete dať dohromady dostatočné množstvo peňazí a mamina vás bude celý čas presviečať o tom, že to už nemôže byť hatchback alebo sedan, ale musí to byť niečo praktickejšie pre rodinu, prisahám, tak ako tu stojím, že toto nie je len štítok RS Q3, ale toto skutočne je Audi RS3 s trošku väčšou svetlovýškou, ktorú absolútne, ale absolútne pri jazdení nebudete cítiť. Čo však bohužiaľ pocítite, je spotreba. Nech robíte, čo robíte, nebudete s tým jazdiť za menej ako za 10, ak sa budete tešiť, bude to za 15 a pod 9 s tým bude chodiť iba vaša manželka.